Co? To je voda. Shark. Husté. A vy jste si takovýhle má 2 metry. Čo je? To zastalo? Co? No aj tak to zastalo. Ale nie, to bolo také mláďa podľa mňa. Ne, ono to sklo to zmenšuje, strojnásobí. Zmenšuje? Zmenšuje to. Aha, ja som počul, to je ďalší. A to je ďalší. To je voda. Co za hovna? Ale ja sa nemôžu ale z toho fotať tak videa. Inak neviem, či môžeš fotiť v tomto. Nie, že žralok zaotočí na to sklo. Ak sa dá, tak asi bez blesku, ak sa ti dá. Ale jak otevírá tu. Neviděl. Daniel! Ale koupí na tohle. Ty kokso. No tam, pozri sa, či ho vidíš na fotke. A tu taký krab, pozeraj na tohto. No, moc jsem to neviděla teda v fotě. To je ale tým zrkadlom. Nevadí, ja to budem mať na tomto tu. Aha. Tu aký je veľký. To je voda, no, já jsem vedle toho. Tu je ďalší. Co ty rejnoci tam dali? To ešte raz môžeme obísť. Ja sa musím vstúpiť. A tu ako je zalezený. Alebo aj tu, pozri sa, to je ten uhor. To dole. To je další ten. A jim to, že se zaplatí za 50 liber a můžu s nima toho se potápět. So žralokom, nie? Drive with the sharks. To jsem to četla v tom. Veronika, say something. Já nevím čo. Já se bojím. It's supposed to be English. Oh, Ty vole. ten je riadne veľký, že? To je ďalší. To je 2.
oči. To je tohle zrovna. Toto dám na Facebook, takže... Pozri sa, tu je tá, neviem ako sa to povie. Rejnok. Tu je ďalší. Myslel si, že by to zautočilo takto. A začal by to do toho schlapiť. Ale to je nějaký bílej úplně. Videla si tie oči? Pozri sa mu potom na oči. Ale viděla jsem mu prdel. Aha, videl som aj ja. Ty, ale inak to je riadne dlhé. Ty mají hnusný oči. Nesmíme to zmyslit. Ale už to sme vonku. Do prdele. Nevadí, pôjdeme ešte raz. Okay, that's Edinburgh Deep Sea Bore Under the Water.